Koľko? 38,5. A čo urobíme? Podľa mňa mu idú zuby. Môže to byť aj zápal ucha. Myslíš? Radšej by som si bol istý. A potom čipku by mu mala klesnúť teplota, nie? Asi, hej. Navyše klinika je už aj tak zavretá, takže by sme museli ísť na pohotovosť. No, to áno. Čo? Dnes je posledný zápas majstrovstiev sveta v hokeji. Rusko-Slovensko. Na pohotovosti nebude ani nohy. Myslíš? Už za finálový zápas Rusko-Slovensko. Polka mesta sedí doma pred telkou a polka stojí na námestí. Všetci sledujú zápas. A o koľko to začína? No, tak zhruba o pol hodiny. A nemusíme tam ísť oboja. Majka, sú strašne unavená. Nie. Pôjdem ja? Fakt? Ale určite tam budeš aspoň 2-3 hodiny. Nemáš šancu prísť včas a stihnúť zápas. A čo je dôležitejšie? Zdravie našich detí alebo hokej? No, viem, ale... Aj tak, okúpať ostatných, uložiť ich spať, všetko sprátať. To trvá 3 hodiny. Takže do nemocnice pôjdem ja, dobre? Naozaj? No jasné. Aspoň budeme vedieť, že čomu je. Určite. No jasné. Ďakujem. Ty si najlepší otec na svete. Ja mám také šťastie, že ťa mám. Ak tam nechcem stráviť celú noc, mal by som ísť. Daj mi ho do kočíka.